Budú deti doma pomáhať aj bez disciplíny? Jerry. A čo disciplína? Ako tá zapadá do vzťahov rodičov a detí? Ako vnímate disciplínu, keď ide o povinnosti a domáce práce, ktoré sú v rámci fyzického života nevyhnutné? Abraham. Nie sme zástancami disciplíny, lebo tá patrí k snahe niekoho k niečomu motivovať a to nikdy nemá naozaj dobré výsledky. Inak povedané, ak rodič túži mať doma poriadok a predstavuje si, že mu pritom deti harmonicky pomáhajú, potom v sebe takýto rodič nemá žiadny vibračný rozpor, lebo jeho túžby a očakávania sa vibračne shodujú. A za takýchto podmienok bude svoje deti inšpirovať k dobrovoľnej spolupráci. Odporúčame teda skôr takúto inšpiráciu ako motiváciu. Motivácia funguje zhruba takto. Rodič si všimne, že treba urobiť veľa vecí a zameria sa na deti, ktoré mu nepomáhajú. To, čo vidí, sa neshoduje s tým, po čom túži, takže v jeho vnútri dochádza k vibračnému nesúladu, čo vníma ako negatívny pocit. Je sklamaný a nahnevaný a určí deťom trest, ak mu nepomôžu. Dieťa je tak motivované k činu, lebo sa chce vyhnúť negatívnym následkom. V takomto stave je ale odpojené od zdroja a preto je nesústredené a nepozorné, nespraví to, čo má spraviť, poriadne, robí to s odporom a takto ide stále dookola. Je to ďalší dobrý príklad toho, prečo sa nedá dostať odtiaľ tam. Keby sme niekoho chceli inšpirovať k pozitívnemu správaniu, začali by sme od seba a dali si do poriadku svoje vlastné vibrácie. Zladili by sme sa s energiou svojho zdroja tak, že by sme si predstavili výsledok, o aký nám ide a zahrnuli do tejto predstavy zúčastnené osoby. A žiadnemu momentálne nežiaducemu správaniu by sme nedovolili priťahovať našu pozornosť. Dá sa to povedať ešte inak. Nedovolte deťom, ktoré s vami nespolupracujú, aby odviedli vašu pozornosť od vízie ochotných a šťastných detí, ktorá je uložená vo vašom vibračnom depozitári. Ak si dokážete udržať v mysli obraz spolupráce a nevenujete pozornosť ich nečinnosti, lebo to vás len oslabuje, deti napokon pocítia silu vášho vplyvu, ktorá pramení zo spojenia so zdrojom. Uvidíte, že vaše deti budú veľmi vynaliezavé a tvorivé v snahe byť užitočné a prestanú šomrať nad každou maličkosťou, ktorú by inak spravili iba preto, lebo by ste im pohrozili negatívnymi následkami.